Kupujete nehnuteľnosť a neviete, s akou lehotou na odovzdanie máte súhlasiť? Našim klientom odporúčame, aby si už v rezervačnej zmluve dohodli všetko podstatné a mali tak istotu, že druhá strana s tým súhlasí. Už v tomto kroku by ste sa teda mali vedieť dohodnúť na cene, rezervačnej zálohe, spôsobe úhrady kúpnej ceny, lehote na uzatvorenie riadnej kúpnej zmluvy a lehote na odovzdanie nehnuteľnosti. Pred podpisom rezervačnej zmluvy si dôkladne premyslite svoje potreby. Obzvlášť, ak zároveň predávate napríklad byt, ktorý budete musieť takisto k dohodnutému dátumu uvoľniť. Štandardom lehoty na odovzdanie nehnuteľnosti, to znamená, kedy si nehnuteľnosť fyzicky prevezmete, sú napríklad 3 až 10 dní od dňa prepisu vlastníctva na katastri, respektíve od dňa uvoľnenia peňazí z notárskej úschovy alebo vinkulácie. Je to však vždy vecou dohody. Stretávame sa aj s prípadmi, kedy k odovzdaniu nehnuteľnosti dôjde až o 30 dní od dňa prepisu vlastníctva. Ak budete pri kúpe novej nehnuteľnosti súhlasiť s príliš dlhou lehotou na odovzdanie, môžete sa dostať do nevýhodnej pozície pri predaji svojho bytu. Môže sa tak stať, že vaši kupujúci, ktorých financie budete na kúpu nového bývania potrebovať, budú z ich pohľadu na odovzdanie bytu dlho čakať. A to môže byť dôvod, prečo sa nakoniec rozhodnú váš byt nekúpiť. Alebo budú od vás požadovať nájomné za obdobie, počas ktorého budú vlastníkmi už oni, ale vy ešte budete v danom byte bývať a čakať na deň odovzdania vašej novej nehnuteľnosti.